Mala to byť milá a vtipná spomienka na Stužkovú, teraz je to smiech cez slzy. Štvrtáci z Košickej obchodnej akadémie na Vocnovej ulici zverejnili profesionálne video, ktoré vyráža dých. Ale nie pre týchto maturantov. Tí totiž museli zaplatiť 750 € kameramanom z firmy Cycloma Pictures za zábery, ktoré by si zaslúžili nie Oscara, ale zlatú malinu. Video je natáčané v rôznych kvalitách, je roztrásené a zásadné momenty videa sú natočené dlhodobo zle. Podľa nich sa dá lepšia kvalita dosiahnuť aj mobilným telefónom za oveľa nižšiu cenu. Nádej vkladali aspoň do fotiek. Z takmer 900 záberov sa však tiež nemajú čím pochváliť. My sme si video aj fotky pozerali v škole, všetci sme boli zhrození, sklamaní. Maturanti čakali podstatne viac, najmä preto, že firma točila spoty aj pre lídra SAS Richarda Sulíka. Firma Cycloma točila pre nás jedno predvolené video, toto video sme zatiaľ nezverejnili, chceme to spraviť až neskôr. No a s ich prácou som bol spokojný. Študenti tvrdia, že sú aj ďalšie školy, ktoré mali rovnaký problém, zvažujú preto právne kroky. Za celú vec sa hlboko ospravedlňujem a je mi to naozaj ľúto. Budem robiť všetko preto, aby sa to na budúce nestalo. Cycloma Pictures sa so zamestnancom, ktorý spôsobil daný problém, už rozlúčila.